Ahoj, hokejová rodina. Servus. Servus. Dnes hráme s Rusmi, opäť pôjde náš vajco test, ale prišli sme na to, ako urobiť, aby sme vyhrali. Dáme ruské vajco. Ja! Slovensku! No. No. Heba, to bola šajba. Bola. Je z toho treska. Dávaj tam hlavu. Ty obe. Všetko buchlo. Sledujte. To je komplet. Rukcuk. Bác. Hiroshima. Konec. Černobyl. Fukushima. Toto vypí. Čo to znamená? Remiza. Nič, pôjdeme do predĺženia. Uvidíme. A zlatý gol. No, ak by to dopadlo tak, že pôjdeme do predĺženia, tak sme úplne spokojní. Fan Rádio.